Nachádzame sa v lokalite Besta Lučenec na území, ktoré je odjakživa známe pre mnohé generácie tým, že je tu naozaj naša artéska studňa. Je to prvý vrt takéhoto jemne mineralizovaného prameňa. Dúfam, že sa nám to podarí tak zrevitalizovať, tak zrekonštruovať, aby to zase ďalšie roky slúžilo tým, ktorí túto vodu naozaj radi pijú. Veľmi radi, že sme práve cez značku CIH mohli zrekonštruovať toto miesto, ktoré si Lučančania veľmi vážia a majú ho radi. Práve aj ten brečtan, ktorý vidíte vzadu a ktorý bude prekrytý ešte na pergolu, vlastne bude aj tieniť tomuto miestu. Takže sa snažíme príjemné s užitočným spájať a dúfam, že dlho bude táto artéska studňa aj s podporou značky CIH slúžiť našim občanom.